V galerii Kaple ve Valašském Meziříčí aktuálně probíhá výstava slovenské malířky Juliany Mrvové. Výstava sa volá Plodná krajina a inštalácia sú to vlastne obrazy, klasické závesné obrazy. Výstava je prispôsobená kapli v tom, že všetky tie diela až na jedno boli malované vyslovene pre túto výstavu a napríklad ten obraz, ktorý je za mnou, tak tam som teda vychádzala aj z toho, aké sú tie steny veľkorozmerné, takže aby ten obraz ako keby sem naozaj pasoval. Vernisáž výstavy se uskutečnila počátkem července za osobní účasti autorky Juliany Mrvové a kurátorky výstavy Gabriely Karlatiové. V súčasnosti pracuje s prázdnym pozadím. Prepisuje tam aj takú priamu komunikáciu s jej synom Lukým, čo je veľmi zaujímavé, že ona ho nie že zapája, on sa sám zapája do jej malby. Autorka se ve svých velkorozměrných kompozicích zaměřila na malbu rostlin a zvířat. Jak vaši tvorbu ovlivnilo prostředí, ve kterém žijete? Úplne najviac, pretože vlastne výstava vychádza z pozorovania môjho vlastného sadu a záhrady, ktorý mám na Honte a je to pre mňa vlastne stále také niečo objavné a prekvapujúce, pretože ja ako človek celý život žijúci v meste, žijem na vidieku tak asi 5 rokov, takže vychádzam z toho. Plány do budúcna sú malovať. A tiež určite aj záhradníčiť. A veľmi teda rada vystavujem aj vo Valašskom Meziříčí, lebo je toto veľmi pekný prostor, táto kapla. Výstavu Plodná krajina si v Meziříčské galerii Kaple můžete prohlédnout až do neděle 7. září.